Je 6. februára, na rade sú krátke správy po slovensky. Hymnou Bože pravde začalo dnes o 10. hodine konštitutívne zasadnutie zhromaždenia Srbska. Poslancom predsedal najstarší člen dr. Stojan Radenovič. Už hneď na začiatku poslanci zo strany Srbsko proti násiliu vyťahli transparenty a pískali na píšťalkách. Prvým bodom programu bolo potvrdenie mandátov nových národných poslancov. Komisia potvrdila mandáty všetkým 250 poslancom. Časť poslancov zložila poslanecký sľub v zasadacej sieni, no časť poslancov zo zasadnutia odišla a sľub zložili v aule zhromaždenia. Tým sa dnešné zasadnutie skončilo. Termín ďalšieho ešte nie je známy, obsah programu však áno. Voliť sa bude predseda parlamentu, podpredsedovia, generálny tajomník a ďalší členovia pracovných telies. Formovať sa budú aj poslanecké kluby. Prezident Aleksandar Vučić prijal dnes veľvyslanca Číny v Srbsku Li Minga a odovzdal mu list adresovaný prezidentovi Číny Xi Jinpingovi, ktorého informoval o situácii na Kosove a Metochii, poďakoval za silnú reakciu ministerstva zahraničia Číny kvôli najnovším nezodpovedným ťahom Prištiny, vyjadril žiadosť urýchliť rozvoj bilaterálnych vzťahov a zagratuloval Číne pri príležitosti lunárneho nového roka. V Inštitúte zdravotnej ochrany matky a dieťaťa od dnes funguje najmodernejšia katetrizačná sála v Európe. Budú sa tu venovať najťažším pacientom so srdcovými chybami a vykonávať intervenčné kardiologické úkony. Ako zverejnil zástupca riaditeľa inštitútu profesor dr. Vladislav Vukomanovič, prvým pacientom je 7-ročný chlapec a po ňom ďalší zákrok podstúpi 6-mesačné bábetko. Počas roka očakávajú okolo 150 intervencií. Okrem diagnostiky táto sála ponúka aj liečenie, teda okrem potrebných zákrokov sa tu budú srdcoví pacienti aj ďalej liečiť. Pripomíname šoférom zo Staropazovskej obce, že od včera je uzatvorená cesta zo Starej Pazovy do Novej Pazovy v časti od križovatky smerom na Vojku v Starej Pazove po kruhový objazd na vstupe do Novej Pazovy. Dôvodom je oprava cesty, ktorá by mala trvať do 8. marca. Vodiči môžu ako alternatívny smer využiť cestu priamo cez Vojku alebo diaľnicu medzi Belehradom a Novým Sadom. Práce na ceste, ktoré vykonáva podnik Putevi Srbie, sú riadne označené dopravnými znakmi. Ako zverejnili na svojej stránke z podniku Elektrodistribúcia, zajtra 7. februára v čase od 13. do 14. hodiny priamo v Starej Pazove nebude elektrický prúd v ulici Karaďordeva od čísla 112 a 121 do konca ulice, ulica Nikole Tesla, Branka Čopiča a Veselinoviča. Organizácia Červený kríž v Srbsku dnes oslavuje. Pred 148 rokmi bol totiž v Srbsku založený Červený kríž Srbska, bol medzinárodne uznaný a bez prestávky vykonáva svoju činnosť dodnes. Červený kríž Srbsko bol založený 6. februára v roku 1876 v Belehrade na iniciatívu doktora Vladana Đorđevića. Hneď v prvom roku pôsobenia malo okolo 2000 členov a vytvorených bolo 35 pobočiek po celej krajine. Prvým predsedom Červeného kríža Srbska bol metropolita Michajlo Jovanović a jednou z prvých úloh bolo postarať sa o utečencov, ktorí prišli do Srbska kvôli vtedajšiemu hercegovskému povstaniu. Dnes má Červený kríž Srbska okolo 900 zamestnancov, vyše 190 000 členov a niekoľko desiatok dobrovoľníkov. Aj v Starej Pazove aktívne funguje Červený kríž, ktorý úzko spolupracuje s Červeným krížom Vojvodiny. Medzi ich pravidelné aktivity patrí napríklad národná kuchyňa, prednášky, darovanie krvi, zbierky pre ľudí v núdzi a podobne. Už teraz vám dávame do pozornosti prednášky, ktoré sa budú konať na Starej evanjelickej fare vo viacerých termínoch. Prvé dve prednášky sú naplánované na piatok a sobotu 9. a 10. februára od 18. hodiny. Prednášky organizuje Biblická otvorená univerzita pod názvom S archeológom z minulosti do budúcnosti. Vstup je voľný.
Ešte jedna zaujímavosť. Dnes si pripomíname Svetový deň bez mobilu. Zaznamenávanie tohto dňa vzniklo z iniciatívy francúzskeho spisovateľa Phila Marsoa, ktorý ako prvý napísal knihu o mobile. Na mobile môže vzniknúť aj závislosť, a to najmä u mladých, ktorá sa prejavuje už od rána. Keď nás zobudí budík na mobile, telefón si v ruke necháme, aby sme skontrolovali sociálne siete a odpovedali na správy. Keď si mobil berieme všade so sebou do každej izby, keď sme nervózni vtedy, keď mobil zabudneme alebo si ho práve nemôžeme nabiť. Cieľom tohto svetového dňa je vypnúť mobilný telefón, aby sme sa zamysleli, ako nám zmenil život tento komunikačný prostriedok a aby sme si uvedomili skutočné hodnoty života. Volejbalistky jednoty zo Starej Pazovy dnes ráno odcestovali do Švajčiarska, kde ich čaká zajtra druhý zápas v rámci štvrťfinále CEF pohára. Ich súperkami budú volejbalistky z klubu Neuchâtel. Tieto dva kluby medzi sebou odohrali prvý zápas v Rume, kde Staropazovčanky zvíťazili 3-1. Ak zajtra vyhrajú naše hráčky dva sety, zabezpečí im to postup do polofinále tejto európskej súťaže. Streda v Starej Pazove oblačná, menej slnka, prevaha oblakov. Ráno bude chladno, okolo 3 stupňov, no cez deň sa oteplí a teplomer bude ukazovať až 16 stupňov. Slabší vietor počas dňa zafúka najmä z juhozápadu. Ďalšie dni oblačno a teplo bude až do 17-18 stupňov. Na záver ešte meninové oslávenky, nesú to samé dámy a všetky majú meno na začiatočné písmeno D. Dnes oslavuje meniny Dorota, zajtra Dária a Dajana. Všetko najlepšie a všetkým vám príjemný zvyšok dňa.